Čo sa týka objavuj poklady bratislavského regiónu, táto myšlienka, ja mám ten projekt strašne rád. My sme k nemu vymysleli takú rozprávku o škriatkoch. Každý jeden subregión má svojho vlastného škriatka, ktorý teda schoval v rámci svojho subregiónu poklady. Tento rok sa trochu pochválim, sa nám podarilo tento projekt posunúť trošku do inej roviny, pretože hlavným partnerom sa stal najväčší zamestnávateľ v rámci regiónu, teda Volkswagen. Už len toto spojenie tohto projektu s týmto koncernom hovorí o jeho kvalite. A hlavnou cenou alebo cenami, o ktoré sa bude súťažiť, sú trikrát Volkswagen Golf na mesiac, čo si myslím, že aj túto súťaž posunie do úrovne tej, že bude naozaj pre ľudí zaujímavé chodiť a hľadať. Potom sú to okamžité ceny, kde sú zase atraktivity v rámci regiónu, či už sú to vstupy na lezeckú stenu, jazdy na motokárach, vstupenky do zoo, degustácie a tak ďalej. A potom ešte zlosovateľné ceny, ako sú lety balónom, víkendové pobyty, degustácia v tme a iné. Je tam množstvo opäť vybraných atraktivít v rámci kraja, čiže nie je to len o tom, že ľudia sa idú pozrieť do toho územia, ale môžu vyhrať niečo, čo im zase sprostredkuje nejaký zážitok z kraja. Všetky podrobnosti a všetky pravidla budú zverejňované na stránke www.objavujpoklady.sk. Raz za týždeň budú zverejnené súradnice, podľa ktorých bude možné poklady hľadať. To znamená, že zasa ľuďom ukazujete bratislavskú župu, jej atraktívnosti pomocou toho, že hľadáte poklady. Dobre si pamätám, keď sme toto pri prvom ročníku týchto škriatkov prezentovali, ukazovali, vysvetovali ľuďom, bola taká pochybnosť, či tie GPS súradnice sú dosť atraktívne aj pre inú komunitu ako ľudí, ako niekde do 20 rokov alebo okolo 20 rokov. Dnes sa to zdá takou úplnou jasnou samozrejmosťou, že dnes sa to celé rodiny do toho zapájajú. A aj z tých reakcií, ktoré už od prvého ročníka vlastne mávame, hovoria o tom, že naozaj to ľudí vyťahne vždy k nejakej pamiatke, k nejakému miestu, s ktorým sa môžu zoznámiť. A neskutočným spôsobom to v praxi na mieste ukazuje to, čo je dobre vidieť v bratislavskej župe.